Keďže sa nám blíži marec, ktorý je venovaný knihám, tak aj toto video budeme venovať knižným zdrojom. Opäť sa nachádzame v knižnici, kde nachádzame mnoho kníh, ktoré nám pomôžu pri rozvíjaní kritického myslenia a to, čo chceme od žiakov, aby postupne dokázali rozlišovať pravdu od domnienky, od názorov a aby vedeli im posudzovať fakty. Našli sme tu tieto knihy, Nezmysly si nezmysly, Pravda alebo lož. Sú to veľmi pútavé a veľmi pekne spracované knižky, ktoré nám najskôr dávajú odhadnúť, či daná informácia je pravdou alebo je to klamstvo, a potom nám uvádzajú relevantné zdroje, relevantné texty, kde nám odhalia tieto naše odhady. Tu je druhá kniha, Nezmysly si nezmysly, výborné možno také hoaxy alebo tvrdenia, s ktorými sa bežne stretávame. Napríklad, či priemerný človek zhltne ročne počas spánku 8 pavúkov. To počúvame bežne v triedách. Ale ako vidíme, knižky sú krásne spracované, pútavé a naozaj môžu poslúžiť aj na také čítanie možno pri ranných kruhoch. No a ešte jedna kniha siahneme. Napríklad Vieš, že, podľa koho, čoho je tu nazvané, alebo ešte lepšia knižka, ktorú máme radi, Pravda alebo mýtus, a táto je naozaj veľmi pútavo graficky spracovaná, a ak máme ranné kruhy, tak naozaj môžeme si zobrať nejakú tému, porozprávať sa o nej a hovoriť o tom, čo napríklad ovplyvňuje náš názor alebo našu mienku. Ďalšou publikáciou je moja obľúbená a týmto pozdravujem Zuzku Labašovú, ktorá je jej autorkou. Je to metodická príručka kritického myslenia a metakognície a veľakrát možno zháňame zdroje, ktoré by sme mohli použiť aj na ranných kruhoch. A Zuzka Labašová nám pripravila množstvo aktivít, ktoré naozaj rozvíjajú tvorivé a kritické myslenie a sú určené na ranné kruhy. Napríklad výzva 30 kruhov, tvorivosť, alebo je to cvičenie spinka, to prinieslo nádherné výsledky. Ešte spomeniem dilemy, momentálne ich riešime s 8-kmi v rámci ranných kruhov. Napríklad prečítam: keby ste sa museli rozhodnúť, radšej by ste každý rok žili v inej krajine alebo zostali celý život v jednej. To je napríklad jedna z dilem, o ktorej sa rozprávame v 8, ale je ich tu naozaj nespočetne veľa a tam sa presne ukazuje, čo ovplyvňuje názor našich žiakov, našich detí, či sa rozhodujú na základe overených faktov alebo na základe názoru. No ale čo by som chcela vyzdvihnúť pri tejto metodickej príručke, je to, že dané aktivitky sa dajú využiť aj v nižších ročníkoch. Ja konkrétne som ich realizovala aj v 3. ročníku, 4. ročníku, u 6-takov a naozaj stačí zobrať a stačí použiť pripravené materiály a napríklad niečo sa veľmi páči a čo využívame, že ak zrealizujeme aktivitu, ktorá rozvíja buď kritické myslenie alebo teda to tvorivé myslenie a samozrejme aj metakogníciu, tak končí sa výrokom alebo citáciou a to si nechávame na nástenke celý týždeň a celý týždeň sa práve s touto jednou vetou alebo s týmto citátom naši žiaci stretávajú. Veľmi odporúčam túto metodickú príručku, pretože obsahuje nielen tú praktickú časť, ale to, čo mne veľmi chýbalo veľakrát, na začiatku je pre učiteľov teoretický podklad, teoretické vhlbenie, veľmi krásne spracované graficky. Metodickú príručku Náš mozog v informačnej džungli odporúčam a želám vám radosť zo všetkých aktivít, ktoré zrealizujete spolu so žiakmi. A na budúce sa pozrieme už konkrétne do redakcií našich školských médií.